možné? Niekde ešte musia byť. To je strašné. Všetko je prázdne. Už nemám žiadnych mutantov? Hotovo! Toto bol posledný mutant. Okrem Renzika. Keď dostaneme aj jeho. Ideme domov. Ideme domov! Idete domov! No to je krásne, už som úplne zabudol na to, že vy nie ste z nášho sveta. Pôjdeme domov! Pôjdeme domov. Televízia Joj uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Michal Domonkoš, Gabriela Curíková, Kamil Kolárik, Kristýna Kováčiková, Michal Halon, Vladimír Kobielsky, Jozef Vajda, Vanda Ružičková a Eduard Vitevský. Strážcovia vesmíru. Ticho pred búrkou. Miluješ holuby? Tu sa dá v pokoji uvažovať. Je tu ticho a nádherne. Nehovor mi, že ti bude chýbať práve táto stará väža. Chýbať mi bude viac vecí. Naozaj? Napríklad? Tak napríklad pizza, tie koláčiky. Tie koláčiky boli dobré. A čo ty? Viem, ja ti nebudem chýbať a to moje komandovanie a... Nebolo to také zlé. A občas aj potrebné. Nie. Bol si skvelý červený ranger. Počkaj. Spočiatku si nechcela, aby som sa stal rangerom. Ale nemala som pravdu. Bol som hrdý na to, že som im mohol pomôcť. Je tvoj. Wow! DNA potvrdená. Oci, ty si sa ho ešte stále nezbavil? Raz som ťa už zničil. Keď bude treba, zničím ťa znova. O čom to hovorí? To je už stará vec. Pripravený? Pripravený! Je čas strážcov! Rád vám pomôžem kedykoľvek, Jen. Už to nebude treba. No. Hej! Čo sa deje? Pomohol si nám otvoriť Morfery. To je všetko. Tvoju pomoc už nepotrebujeme. V poriadku. Myslel som si, že ma nenávidí. Je dobrý strážca. Potrebujeme ho. Poradíme si aj bez toho dobrého strážcu. Hej! Čo je ti? Prečo si to urobila? Už som mal nadiru tam, kde som chcel. Vravela som ti, nechaj to tak. V čom je problém? Bojujem za vás. Ty nebojuješ vôbec za nikoho. Ty sa len hráš. Nikdy v živote si nemusel bojovať. Vďaka nej som sa dozvedel o sebe veľa vecí. Je to tak. Ja som naozaj nemusel bojovať. Ale teraz už mám proti komu. Chcem vám pomôcť. Posledná šanca.
Nie. Je tvoj. Patrí ti. A okrem toho... potrebujeme ťa. Obaja sme sa veľa naučili. A ja som si začala uvedomovať, že sme sa stali kamarátmi. Prežili sme toho dosť. Určite. Budeš mi chýbať. Aj ostatní mi budú chýbať. Neviem sa dočkať, kedy sa vrátime do roku 3000. Uvidím znovu svoju rodinu. A ja sa teším na svoje auto. Budem pretekať. Je to super. Ale mne tieto veci budú chýbať. Ľudia, mesto, aj táto väža. Cítim sa tu doma. Spomínaš si na náš začiatok? Na našu prvú úlohu strážcov času? Áno. Zdala sa byť ľahká. Renzika sme viezli v bezpečnom voze. Nič sa nemohlo stať. Chytili sme sa do pasce. Renzik utiekol do minulosti. A my sme nakoniec museli za ním cestovať na ešte neotestovanej lodi času. Sme v bezpečí, môžeme pristáť. Poďme, tá loď každú chvíľu vybuchne. A sme tu. Náš nový domov. Keď sme to miesto uvideli, neboli sme príliš nadšení. Aký krásny neporiadok. Je to tu super, nie? Viem, že sa raz vrátime späť, ale zatiaľ som veľmi rada, že mám tento domov a vy ste moja rodina. Aj zostanete. Máme krásne spomienky. Je síce pekné, že ideme domov, ale mal si pravdu. Áno. Bolo to super. Tri ziriové kryštály nabijú môj nový výtvor. Dodajú mu super energiu. Áno. Ďakujem. Všetko je v poriadku? Vo výskume ziriového prášku nastal obrat. Tento prášok nie je nepoužiteľným vedľajším produktom. Jeho molekulárne štruktúry vytvárajú kryštály. No a čo s nimi? Energia z týchto kryštálov dokáže rozsvietiť celé mesto. Keby sa nám podarilo vyrobiť dostatočne veľké kryštály... To je skvelé. A dokážete to? Tak sa do toho puste. Erik! Hej, ahoj!
Mali by ste vedieť, že Biolab robí nejaké výskumy. Chcú vytvoriť triziriové kryštály. Triziriové kryštály. Ale veď tie mali byť vyrobené až o 100 rokov. Ak to bude závisieť od pána Collinsa, bude to skôr. Porozprávaj sa so svojím otcom, Wes. No, Erik. Vďaka za informáciu. Energia Mexex. Je na čase, aby si začala ničiť. S otcom sme sa nikdy nezhodli na mojej budúcnosti. Vieš, že mám veľmi dôležité rokovanie. Uniesli autobus s deťmi. Žiadajú 10 miliónov. 10 miliónov? Dúfam, že nechceš, aby som ich zaplatil. Je to tvoj obchod a tvoje plány. Chcem vlastnú budúcnosť. Bolo to najťažšie rozhodnutie v mojom živote. Ale už viem, že bolo správne. Oci. Kvôli tejto práci si odišiel z domu? Robí aj iné práce. 3. Nechaj to tak. Veľmi si ma sklamal. Wes. Wesley, čo to znamená? Ty si strážca? Chcel som ti to povedať, ale nemohol som. Wes, počkaj. Dovol mi, aby som ti dokázal, že hovoríš nezmysly. Nie. Celý život som robil to, čo si chcel ty. Teraz rozhodujem o svojom živote sám. Wesley, prosím ťa, Wesley, neodchádzaj. Keď som sa postavil proti Renzikovi, vedel som, že mu na mne záleží. Keby som vedel, že ti to sérum pomôže, sám ho vylejem. Svojho syna si sa vzdal. Ja viem. Chcel som mu naplánovať budúcnosť, ale som hrdý na to, že urobil to, čo urobil. Počul som, že ma zastupuješ vo firme. Áno, zastupujem, ale... Wesley, ver mi, že si to vážim. Ale ty nie si obchodník. Si rodený ranger. Nie, aspoň raz v živote. Poslúchni otca. Dúfam, že teraz on poslúchne mňa. Wes! Ako sa máš? Vyzeráš dobre, otec. Ďakujem ti. Čo potrebuješ? Chcem ti niečo povedať. Mal som ti to povedať už veľmi dávno. No, hovor. Moji priatelia, ostatní rangeri, prišli z budúcnosti. Čo? Vravíš, že prišli z budúcnosti? Sú z roku 3000. Renzik im utiekol cez bránu času. Oni sem prišli za ním. Pomáhaš im? Áno, chcem zachrániť budúcnosť. Viem, že máš so mnou iné plány. Ale aj tak som sem prišiel. Mám k tebe prosbu. Aby si hneď zastavil výskum triziriového kryštálu. Nie, Wes. Čo je s tým kryštálom? Ten by mal byť vynajdený až o 100 rokov. Ak ho vytvoríš teraz, bude to veľká katastrofa. Wes, v priemyselnom centre sú problémy. Už idem, Jen. Musím tam ísť. Choď. Zachráňte tých ľudí! Pohyb! Kvantová sila! Renzik! Na mesto útočí obrovský robot! Frex!
Sme tu! Kto útočí? Všetkých mutantov sme predsa zajali. Príjmite môj pozdrav. Frex! On nie je mutant. Je to robot. Môj robot, jasné? Mutant alebo robot, my ho zastavíme. Uvidíš, Frex. Najprv si to musíte rozdať so mnou, chlapci. Dobre, tak poď. Ja! Ja! Mexax! Berte ho! Teraz ja! Prečo by sa mal zabávať iba Mexax? Bezbraň bol! Querex! Quantasaurus, mod Megazorda! Teraz pesť! Rangeri, čo je? Na mňa ste zabudli? Je na čase poslať ho do šrotu! Dinosaurus mod! Tvoj čas vypršal! Kvantová obrana, plný výkon! Nie! Naňho! No dobre, Mexaxa sa vám podarilo zničiť. Ale počkajte, mám pre vás pripravené ešte ďalšie prekvapenie. Chyťte ho! No, a je preč. O čom to hovoril? Neviem, ale neznelo to dobre. Frex, môj starý kamarát, pustil sa do samostatnej práce. Choď za ním a zisti mi, kde má laboratórium. Neboj sa, Renzik, spoľahni sa na mňa. Tak choď, choď. Ahoj. Toto ti posiela tvoj otec. Kryštál nevyrobí. Ahoj. Ves, je to dôležité, poď hore. O čo ide? Dávaj pozor. Rangeri, vaša misia sa končí. Zostáva už len Renzik a Frex. Vieme. Potom ideme domov však? Nie, Trip. Podľa záznamov histórie zachránite budúcnosť. Ale cestu späť neprežijete. V ďalšej časti uvidíte. Dalo by sa uniknúť. Pošlem loď času. 4 z vás sa môžu hneď vrátiť do roku 3000. A čo bude s Vesom? Nepochádza z roku 3000. Všetko je v poriadku? Keby sa čokoľvek udialo, chcem, aby si vedel, že som na teba hrdý. Odvedte tých ľudí hneď! Ďalší vír! Už nemáme čas! Ves! Vráťte sa do svojho času! Nie! Môžu ťa zničiť! Ja budem bojovať až do posledného dychu. Na budúce v Strážcoch vesmíru! Spolupracovali Branislav Mitka, Robert Boldyš, Lenka Hudecová, Zuzana Tanglmajerová, Nina Mazerová, Mária Ondeková, Juraj Bernát, Dagmar Komorová, Attila Fischer a Olga Janíková. Pre televíziu JOJ vyrobila agentúra EKA.